Ženy nechcú spať na podlahe. Ríško, ako to bolo na mňa? To si hádam nenapísal také niečo. Však mám madrac 8 cm. Ja by som bol ochotný za pár eur kúpiť druhý. V pohode. Alebo vieš čo, ja ako Gamaliel, ktorý som, by som tej dotyčne prenehal ten svoj madrac, čo mám teraz. A ja by som si kúpil tenší ešte. Pohoda. 43. v Q. Ty kokos. Tak na Sibériu sa nejde dneska. Čo si ty blázen? Máš 700, kde si môže dať kozmetiku? No tak to teda nie. To sú moje stoly. To nebude využívané takéto sprostosti. Neprípada do úvahy. Ženy chcú 20 cm. 20 cm čoho? 20 cm peňaženku? Či na čo ty narážaš, Roman? Utekáš, Ríško, veľa šťastia na tom výlete za ženskou spoločníčkou. Užij večír. Nechceš ísť na týždeň na dovolenku? Teraz som bol skoro týždeň na dovolenke. A bolo to super pri tom Kingdom Come. Zaujímavé sa byla rozbor pre robiť izbu. Ja ti hovorím, že jak by som niekde odišiel a vrátil by som sa a tá izba by bola prerobená, ja by som vás povraždil všetkých, čo by ste sa tým stáli. Ja by som vás normálne našiel, ja by som nespal do tej doby, kým by som vás nevyriešil všetkých. Že ste mi takto zničili život. Moje stoly a tento môj priestor, to je moje. A nikto sa tu toho nebude chytať. Neexistuje. Není šanca. Ja by som neumrel do tej doby, kým by som sa nepomyslel za to, čo by ste mi spôsobili. Za tú fyzickú, psychickú a neviem ešte akú ickú újmu. To proste to by som nezvládol. Ja. Je tomu tak, to je moja svetiňa. A ty už utekaj, Ríško, lebo budeš meškať. Neurobíš dobrý prvý dojem. Už nech to nevidí. Keď vidí tam tú posteľ, ktorú máš vysnívanú ruky, nohy by si im boskal. Ale ja tú posteľ nechcem. Chápeš, Nikolás? To je ten problém. Aj keby tú vysnívanú, tak stále by som si na ňu musel nájsť priestor. By som musel zahodiť skriňu, komodu, čo mám, a tento tu rohový stôl minimálne, keby som tu chcel tú posteľ napratať. Vieš o tom, že nepotrebuješ 4 stoly, stačí sa obstarať ten 200 cm poriadny elektricky nastaviteľný? Na čom je elektricky nastaviteľný stôl, Roman? Na kerý kár. A tam ten stôl vzadu mám ako na noťaz, tam ten stôl mám ako skladisko. Tento naľavo toho by som sa mohol zbaviť, ale to je taký, že tie police, ako tu mám vymyslené a tie skriny, tak oni sú poprepájané. To je ako keby jedna stena, takže to nie je ani moc realistické. Takže ty už sa zvára konštrukcia. Dobré, tak potom pošli foto. Ty mi už zavesíš, že budeš si ju večer spúšťať a ráno vyťahneš, hej, a potom mi tu jedného dňa plásne na hlavu a keď nebude stream, tak budete vedieť, že som umrel. Lebo ma zabila Nikolásova posteľ. No to neviem, či je úplne ako najšťastnejšie riešenie. Nebol si tu, keď si to riešil? Nebol som tu ja, keď si to ty riešil? Ha? Ale pošli mi fotku potom, keď to bude. To ma zaujíma. Nepošleš? Dobre. Ja ťa nutiť nebude. Budem aj ja chcieť. Také kotvy by si tam nabil, že ani o 100 rokov by si to nevybral. Akože možno čo sa týka tej postele, tak nie. Respektíve tých kotiev, ale chápeš? Ako by si ju dával dole? Ty by si musel, vieš, nejako odtentovať, odistiť, pustiť dole. A ten mechanizmus by si, vieš, najmä tomu, že zakopol by si o to ramenom, alebo by si sa vystieral, rukou by si to chytil, aby to plaslo na teba. 2025 dá sa všetko. To neviem, na čo bol teraz mierané. Úplne, že netuším. Máš viac slov ako rodina s 3 deťmi. Lebo viem, kde sú moje priority. Ty fakt musíš všetko zhejtovať, nič to nie je dobré? Nie. Keby tvoj otec bol ako ty, tak nemáš kde bývať, nič nechceš? Nie. Lebo tento dom, v ktorom bývame, tak v tomto aj môj otec vyrastal. Takisto ako ja. Tento dom postavil jeho otec. A potom on so svojimi bratmi a s jeho otcom postavil ešte barák svojmu ďalšiemu bratovi a sestre. Ale je pravda, že je taký trošku, že toto prerobiť a hento porobiť, ja nič nechcem proste. Nezberá hodinky, niekto pošluje známky a chalanské stoly a spravil mi peknú izbu. Ako tento bordel, to ako som si tu zaradil, tak to už je moja práca, aj tento stôl, za ktorým sedím. Ale ten základ, čo tu bol predtým, tak to je tiež akože na to má najväčší podiel. Plastové okná tam myslím, nie sú 30 rokov. Tie plastové okná sú tu, akože barák má 60 alebo 70 rokov, ale však tie okná sa menili, jasné. 15 rokov dozadu, 10-15. Mne sa mi zdá, že sa menili 20 rokov tie, čo máme na spodnom poschodí a tieto horné sa menili 10, 11, 12. Tak asi. Ty, keď si môžete dovoliť maximálne 3 stoly vyzverátané s kuchynským. WTF? S jakým kuchynským? Prečo rátaš kuchynský stôl do mojich stolov? To nedáva zmysel, Nikolás, počúvaj ma. Ty, keby si môj otec dovolil, že mi len jeden. Vy, keby ste boli môj otcovia a môj zlatý, tak by som sa odsťahoval v momente, ako by som skončil školu. By som aj nepovedal vám, že sa idem odsťahovať, by som proste mal už len zbalené kufre a v momente, ako by som dostal diplom, tak už by ma to nebolo. By som prerušil všetky kontakty, už by som sa nikdy v živote nebol proste v komunikácii. Však lebo ich doma máte 15? Nemáme. Sú tieto 4 stoly, ktoré mám v izbe. Nie 7. Ako sa tu šíria fámy určité. Máme, hneď sa ti budem venovať, Roman. Máme stôl v kuchyni sklenený, máme stôl v hostovskej izbe, taký maličký počítačový a máme, no to sú 2,
plus 4 to je 6. Potom máme, v kotolni máme 2 stoly pracovné, to už máme 8, dajme tomu. A plus ešte jeden taký skladací. Čiže 9 stolov v celej domácnosti. To nie je až tak veľa. Veď nechajte, za chvíľu budeme mať aj namiesto toho madraca stôl. Možno. A ja rád trávim čas vo svojej izbe. Na čo máš kotolni svoj, máte v kotolni práčku? Vieš, čo je kotolňa za miestnosť, Roman, v našom ponímaní? To je miestnosť, kde je pec, kde je drevo, kde je kopa bordelu, s ktorým sa proste kúri. A tam máme aj nejaké nárady a takéto srandy. Mimo iné. My máme v práčovni práčku. Proste špecifická miestnosť, kde je práčka, je vaňa so sprchou a ešte vecko. Na rade v garáži, no vidíš. Ty by som sa zveral na hodinku do pivnice. To som nemal radšej ani prečítať. A 9 stolov je málo podľa mňa. Nie, zabudol som na jeden. 10 stolov máme. Máme ešte starý stôl, ktorý bol vo obývačke v izbe, ktorá je vedľa mojej izby. Kde máme tiež také poloskladisko. Kde je vlastne celá stará obývačka. Celý nábytok z nej. Čo sa prerábala a teraz máme, no prerábala sa 10 rokov dozadu tiež, ale hej. Vy máte 4. To je strašne málo. To je strašne málo. Do pivnice nie sú stoly, by som sa rezol. Ale to nie je môj problém, Nikolas, že vy máte málo stolov a ja mám proste tak akurát. Nemáte aj na obrázok na chodbe stoly? Nemáme obrazy nikde. Nemáme žiadne obrazy. Ja nechápem, prečo máte ináč silnú potrebu riešiť moje stoly. Ale keď sme na téme stolov, prečo máte len 4? A kde tie 4 stoly sú, mi povedz. Hej, jeden máš počítačový, dajme tomu, jeden máš v kuchyni, to už máš 2. A ja neverím tomu, že ak žiješ s niekým ďalším, či už je to proste, či už sú to rodičia, alebo tvoj brat, sestra, alebo ja neviem, partnerka, alebo ja neviem, nejaký náhodný spoluvelci. Ja neverím tomu, že oni nemajú ešte nejaké ďalšie stoly. Chápeš? Vy máte iba 3. Ale ak ste niekto v byte, ja to chápem, že máte neviem, len 3-4 stoly. Ale ak bývate v baráku, tak proste chápeš. To 10 stolov je nič. To je úplne v pohode. Jeden v obývačke, druhý v kuchni a 2 v izbách. Ty máš v izbe jeden, brat má v izbe jeden jedálenský, jeden malý v obývačke, hotovo konec, pozrieme v zimnej terase. Jeden, brat má v izbe, jeden jedálenský, jeden malý v obývačke. 5 stolov máš ty pepegáč. A ak mám rátať, čo máme ešte vo verande jeden stôl, taký, ja by som to nenazval ani stolom, ale je to teoretický stôl, tak máme 11. Máme 11 v baráku. Ty budeš sa chvíľu 5 v dielni. Aj tak máte málo stolov všetci. Mali by ste na tom zapracovať. Problém není vo mne, problém je vo vás. Dostatočne? Nedostatočne. Nemáš ani len nočný stolík a ty máš 4 v izbe? Čo? Ale ja nemám žiaden nočný stolík, Nikolas. Nočný stolík my nemáme žiadny napríklad. Koľko máte nočných stolíkov? Lebo ak máte len, my máme len 4 stoly, my máme len 3 a vieš čo, ja budem mať teraz spáty. Glasa, jeden stôl alebo jeden nočný stolík. Lebo ak máte, dajme tomu len 4-5 stolov, ale to kompenzujete nočnými stolíkmi alebo nejakými maličkými príručnými stolíkmi a zrazu keď zarátaš aj tie, tak máš zrazu 10. Haha, no tak to počkaj. Máma 2, 2, čiže to už si na 7 Roman. Hej, to už si tiež na 5. Že ty máš 4 veľké stoly izbe a ty nemáš ani len nočný malý. Ale ja tiež nemám nočný malý. A čo? Vieš, aká je pointa tých stolov, Nikolas? Proste stôl je praktický kus nábytku. Skriňa s nejakými policami, s vešiakmi, so všetkým možným. Je praktický kus nábytku. Hej, police, praktický kus nábytku. Nejaká komoda, praktický kus nábytku. To sú všetko praktické veci. Nechápeš tú pointu absolútne? Posteľ není praktický kus nábytku, chápeš? Bože môj. Zas ideme proste hodinu diskutovať o stoloch a posteliach. Prečo nemáš teda 2 na hranie a na prácu? Tento stôl je proste na hranie, dajme tomu. Tam ten stôl je na prácu. Tam ten stôl je skladisko. Tento stôl naľavo odo mňa, ktorý nevidíte, je tiež skladisko, tam mám proste deky, mám tam mikiny, mám tam proste madras tam mám položený. Chápeš? Aj tam nič nehráme, tak diskutujeme. Ale keby sme nediskutovali Nikolas, tak by sme hrali už. Lebo by som sa nesústredil na polemizovanie o stoloch a presvedčenie vás o tom, že posteľ je nepraktický kus nábytku, ale by som proste už bol niekde na serveri pripojený. Keď k tebe príde ale umelec v praktickej izbe,
No a není? Však to je bomba. Prídeš doma naozaj všetko na stôl? Nie. Máme hostovskú izbu a tam je taká obrovská posteľ. Čiže keď prídem domov, ja tam mám rozložené veci. Čiže keď prídem domov, tak proste všetky tie veci, čo mám na sebe, tak hodím tam a oblečiem si proste tie veci, z ktorých chodím po dome. Lebo to je nevyužitý priestor, tak ho využívam takto. Keby sme nemali tú hostovskú, tak by som to buď hádzal tu niekde na tie stoly, ktoré mám, alebo na rebríny, čo mám pred izbou. Nemusím čakať ďaleko na vece. Umelo je praktické, ak netečí batéria či sifón. To je mimo pointu, Roman. A voštiňara nepred do môjho života. A čo si napísal ešte, Nikolás? Miesto toho skladiska si daj poličkovú skrinku, až po strop a máš pokoj. Tento jeden stôl by som sa ho zbavil. Len tohto jedného. A čo by som tým vyriešil? Nič. Nič by som tým nevyriešil. Tak mal by som namiesto 4 stolov 3. A mal by som minus 100 €. Kvôli regálu. Hej, keby som mal 1 500 000 vecí a nemal by som ich kde dávať. OK, cool, som za, dajme tomu. Ale nepotrebujem to, mám tam ten stôl. Pár chcem obhávanie 4 stolov. Keby boli rovnaké a zapadli by do seba oba, ale ako vyzerajú. Ako keby si bol prvýkrát, Roman. Nie je jedno, ako čo vyzerá. Nevidíš mňa, ako vyzerám. Však mám dotrhané tričko na sebe, ktoré má 15 rokov. Ja proste sa tiež len raz do týždňa prejdem s trojčekom. Ja nie som človek, ktorému záleží na tom, ako niečo vyzerá. Pre mňa je podstatné, aby to dobre fungovalo. Idem hrať niečo, alebo na nejaký stôl z Ikei. Ináč, počkaj. Keď sme na téme nábytku, niečo vám musím ukázať. Niečo vám proste musím ukázať. Prečo nespíš ako upír? Skúšal som to, Roman, ale je tam jeden zásadný problém. Že keď spíš jak sa to povie? S nohami smerom hore, že si proste zavesený ostrop nohami, tak ti všetká krv ide do hlavy a proste je ti tak zle z toho. Zle sa tak zaspal. Nie je to moc príjemné. A za pokus to stál. Keď nechceš posteľ kvôli tomu, že zabráme na miesta, prečo nespíš v hostovskej, lebo sa mi tam zle spí. Ja neraz spím na posteli. A to je taká vysoká posteľ. To je reálne taká posteľ, že ja keď sa k nej postavím, tak mne je nejak pod auto. Reálne. Strašne je vysoká. Vydlábaj si do steny dieru a lahni si tam. Keby som vydlábal do steny dieru, tak by som bol v druhej miestnosti pod strechou. To by nefungovalo. Ani doprava, ani doľava so mnou. Áno, lebo moja cesta je rovná, priamočiara, úžasná. Tak prečo by som mal ísť cestou kľúkatou, keď tá moja je proste tá najideálnejšia. Dobre, ale mimo pointy musím vám niečo ukázať. Dívajte sa. Hľadal som baravú stoličku na kolieskach a našiel som ju. Pokračovanie na budúce.